Mám v sebe žiaľ, ale ten je nemý. Je stromy vyschnú, čo rastú v cudzej zemi. Mám však celý domov, celý národ svoj so sebou. Prečí ho mám? Vravel na mňo Boh sám, i proroci ňou krstia. Údel ľudu nášho nosím v svojich ústach, deje prastaré a piesne ako prameň čisté. Pod jazykom držím aj steblá tráv a lístie. Poď môj synček malý, z mojich úst sa najedz. Ochutnaj reč mami, aká sladučká je. Otče, Otče, mama, mama, Ježiško,